Tento program obsahuje audiokomentár. Termoska s čajom. Ruksaku. Chlebičky. Spolu z... To by bolo všetko. Opsa, poďte do prírody. Ujo má dnes dobrú náladu. No áno, pravda, že dievčatko, čo by som nemal? No uznáš, na celý deň vypadnúť z tohto bratislavského smradu. A k tomu von je jar, lásky čas. Nepovedz, hop, kým si nepreskočil. V harmonii môže byť hmla. Mňa nemôže nič prekvapiť, lebo som na to psychologicky pripravený a to je dôležité. Nemá, ty si sa obliekla na recepciu alebo dohovor. A čo si mám vzieť, horolezecké lano a Bernardina? To chceš takto sedieť v tráve? No musím ja sedieť v tráve? Ja sa lepšie cítim v reštaurácii. Ideme predsa na výlet, aby sme sa aj trochu prešli, nie? Len sa prechádzajte. Ja som sa v živote naprechádzala dosť. Máš pravdu, my dve sa budeme opalovať pred chatou. Áno. A nezabudnite si zobrať so sebou aj takú fľašku smogu, aby ste mali čo dýchať. Nechodíme na výlet len preto, aby sme dýchali, ale aby sme vypadli z týchto štyroch múrov. Pre Kazinku je výletom aj obyčajná prechádzka po samoobsluhe. Ale bez komentára, deti, ideme. Boris sa ešte nevrátil z tešiho. Tu som. Čo daj? Nede výťah. Ale som pred chvíľou bola pre noviny. Ale domovník ho vypol, sťahujú sa sem noví nájomníci. Aký nový? Lampárovci vymenili byt. Čo? Vidíš, lampárička povedala, že v sobotu sa sťahujú. Ja som to intuitívne cítil, že dnes treba z tohto domu vypadnúť. O chvíli tu začne Sodoma a Gomora. Prepáčte, pán Petrikovič, sú tu noví nájomníci. Sú ešte dolu, skladajú veci zo sťahovacieho voza. Na čo? No tak, podívajte sa, komédia. Chodby sú úzke ako zápalka. A čo s tým máme spoločné? Keby ste dovolili iba trochu vytočiť skriňu cez vaše dvere. Ach tak, vy to chcete stiahovať cez môj byt, čo? Ale nie, vytočiť skriňu. No dobre, no. Ale sa ponáhľajte, pretože ideme do harmonie na výlet. Dobre, dobre, tak poďme, mládenci, ale dávajte pozor, hej? No. Tak čo? Už tak. Ako keby sa priglejila. A teraz? Aké to len dnes robia chodby, ako do kurína. A pýtam sa, čo teraz? Mal by to niekto tak odborne. Hádam, zabehnem po dykana. Čo dykan? Aký dykan? Môj švagor zo Štrkovca. Čo, zo Štrkovca? To chcete ísť z Kranovej si do Štrkovca nazad? Veď to je vyše 20 kilometrov. Toľko? A čo si vy, normálne od sa vám naháňam? Veď ja musím ísť do harmonie. No dobre, tak teda choďte si na chatu. Ale kto bude strážiť otvorený byt? Ach tak. To sa musíte rozhodnúť, čo vám je milšie. Chata alebo byt.
Nech sa páči. Kavičku. Teraz na to všetko ešte aj kávu. Ale prosím vás. Veď sme ododne susedia. Naozaj, pani. Ste veľmi milá. To je maličkosť, drahý môj, maličkosť. Ste zlatá, však Albinka. Celú skriňu sme vám natrepali do dverí a vy na to poviete maličkosť. Na Narcisovej, kde sme predtým bývali, nám susedia nedovolili ani len mačky chovať. Ľudia sú úplne odsudzení. Každý myslí iba na seba. Neochutnali ste kávičku? Len povedz, Alex, neboj sa. Ja kávu nepijem. Gastritída. Tak čo teda, len si povedzte, kávu nemusíte. O takomto čase pijávam každý deň čaj. Bylinkový. A zo pár keksov. Pravda, Albinka? Alex, to je strašné. Predsa nebudeš v cudzej kuchyni pýtať maslové keksy. Ale prečo nie? Cíte sa ako doma. Ste veľmi milí. Ak môžem byť úprimný, do čaju mi nedávajte cukor. Radšej med. Med? Dáme med. Len nie z lúky, prosím. Na ten som alergický. Nepreháňaj, Alexander. Mne, pani, ak môžete trochu mlieka do kávy. Či sme vám narobili starosti? To nič, to nič. Mama! Na moment, prosím ťa. Hádam, vás len nezdržujeme. Ale nie. My sa chystáme na chatu. Idete na výlet? Mútro. Pani, tá mladá je vaša sestra. Cérka. To sa hneď vidí. Šík, šarm. Celkom ako naša Juditka. Však Albinka. Až spoznáte našu Juditku, to ešte len uvidíte, čo je to šík a šarm. Prepáčte. Moment. Hádam, vás len nezdržujeme. Nie. Do chaty môžeme aj zajtra. Milí ľudia. Nepreháňaj, Alexander. Uvidíme. Máš pravdu, Albinka. Netreba si ich príliš pripúšťať k telu. Na výlet, alebo budete hosti nových susedov. Teda, mama, naozaj. Namiesto toho, aby si sa ich zbavila, hostíš ich kávu. A čo im mám ponúknuť? Ocet? Prvý raz sú nás. Nesťahujeme sa my, toto je môj byt. Chceli sme ísť do harmonie. Tak poďme do harmonie. A byt nechajme na Božiu milosť. Ja chcem ísť do harmonie. Ale choď, kto ťa drží? Tak ako môžem ísť do tej harmonie, keď tá prekliatá strina je stále vo dverách? Čo chceš odo mňa? Aby ste tým nomádom, s ktorými tu kávičku jete, povedali, že nám pokazili víkend. Ja som dotrepala tú skriňu medzi dvere, ja? Máme ešte čakať, alebo máme odísť? Čo máte čo čakať? Kde máte ísť? No nemôžeme pracovať, šéfko. Cez chodbu sa ani ploštica nepretiahne, kým neotiahneme skriňu. A čo, ja ju mám otiahnuť? Ja som sem dotrepal. Cez chodbu sa nedá prejsť. Nesťahujem sa ja, ale oni. Deje sa niečo. Drahá susedka, ako dobre viete, dnes je sobota a my sme chceli ísť do prírody. Počula som, múdro. A kde inde by ste mali ísť, mladí ľudia, ak nie do prírody? Lenže mladí ľudia nemôžu ísť, pretože tá vaša nešťastná skriňa je stále tam medzi tými dverami. Počuješ, Alex? Len pokojne, všetko bude. Domovník išiel po majstvo. Áno, lenže ty bývaš na Štrkovci, rozumiete? Čo sa dá robiť, musíme čakať. A my, aj my máme čakať. Na čo by ste čakali? Ostatné veci zaneste hore do bytu a skriňu dáme nakoniec. To práve nemôžeme, panička. Drahá pani, pretože tá vaša nešťastná skriňa je stále tam medzi tými dverami. Nemôžete sa dostať do vášho bytu. Rozumiete? Nie. A ty, Alex? Chcete povedať, že naše veci sa povaľujú len tak na schodišti?
A kam ich máme dať, šéfko? Mladý človek, veď to je akoby... Ako by ste ich nechali na ulici. Pán sused, prosím vás, vymyslite volačo. Ja? Ja som to už dosť vymyslel. Pokazil som si výlet, strepal som vám tú nešťastnú skrine, tak čo mám ešte urobiť? Mám skočiť z okna? Neviem, ale vy vyzeráte tak vážne a múdra. No, nie všetko zlato, čo sa blíští. Spýtajte sa tu moje svokry. Hádam sa len súdruh nehnevá. Ale nie, práve naopak. Čo budeme robiť, Alex? Som z toho hlúpy, Albinka. Súdružka, vy vyzeráte taká rozumná. Čo by sme mali urobiť? Musíme počkať toho majstra. No tu som. Oh, no. Človeče, kde tak, ste tak dlho? Čo ste vybavili? Všetko je v poriadku, hneď príde majster. Oh, výborne. Musel som použiť 3 dopravné prostriedky, kým som sa dostal na Štrkovec. Kedy príde majster? Hneď príde. Odkiaľ? Z Dunajskej Stredy. Čo? Z Dunajskej Stredy? Išiel na rybačku. Z Dunajskej Stredy. Jahoda, a kedy vlastne príde? Hneď príde. Jeho žena mi to slúbila. I hneď, ako sa vráti z rybačky. Len sa umie, aj ruky, a keď si trochu odýchne. Odýchne. Lepšie niečo ako nič. Rob niečo, Alex. Si predsa muž. Ubokoj sa, Albinka. Dajte jej vodu. No prosím. Minerálku nemáte? Minerálku. Všetok nábytok máme na schodoch. Ľudia nám ho rozkradnú. Už aj hostitelia začínajú byť akýsi nepríjemní. Ešte aj nás vyhodia na chodbu. Ale nie, Albinka. To neurobia. Urobia, Alex. Urobia. Počul si, ako domáci pán kriča. Pokazili sme im výlet. A oni nám celé sťahovanie. Tak novej susedke nestačí obyčajná voda. Chce minerálku. Hej, dám minerálku, ja ju naučím. Upokoj sa. Nenasadzu svoje malové šťanské vášne. Aby som nepovedala ešte niečo horšie. Len si povedzte, čo chcete. Mne na tom už nezáleží. Horšia vec sa mi už nemohla stať, ako sa mi stala. Výlet je aj tak pokazený, tak čo? Keď ja to nezáleží, tak choď do izby a nás nechaj rozmýšľať. A viete, že to aj urobím? Hodím si deku cez hlavu a budem sa snažiť zabudnúť na tento bláznivý deň. To je vynikajúci nápad. Ale... Keď sa zobudím, keď sa znova spojím s týmto svetom, tak chcem, aby v tomto byte bolo všetko na svojom poriadku. Tá nešťastná skriňa odpratá nám, dvere zatvorené a tí noví susedia v novom byte a hotovo. Keď chceš, môžeme sa aj my vysťahovať. Ešte vám aj zaplatím cestovné výlohy. Za koho si sa to vydala? Otvoril tie dvere! Ticho! Ale mama... Tie dvere si mohla otvoriť aj ty a ja. Nebuďme formalisti. Takže o to... Čo teraz? Čo teraz, čo teraz? Svojou zdržalivou láskavosťou im dám vedieť, že to trochu prehnali. Žiadna káva, žiadne keksy, žiadna minerálka. Energicky. Au! No.
No. Na čom vlastne sme, súdruh Petrikovič? Na čom sme? Treba postupovať podľa predpisov. A podľa akých predpisov sú... Prepáčte, ja som pracovník domovej správy. Ja som právnik a predpisy sú môjim odborom. Slovom, podľa vás existuje predpis, podľa ktorého sa nájomníci majú sťahovať do bytov cez okná. Však. No čo to hovoríte za nezmysly? Súdruh Petrikovič, chodba je zatrepaná vašimi vecami. No mojimi vecami? Veď ja sa nesťahujem, to nie je. To nie sú moje veci. To nie je dôležité, ale vaša skriňa sa skrížila cez chodbu. To nie je moja skriňa! Ani to nie je dôležité. Nie je to vaša skriňa, ale skrížila sa vo vašom byte. Keby si sa do toho neboli miešali, nemuselo sa to stať. Tak prosím, čo mám podľa vás robiť? Odpracte skriňa, aby si ľudia mohli preniesť svoje veci. Nech tak vznikne požiar. Viete si to predstaviť? Môže zhorieť živý aj mŕtvý materiál. Takéto veci sa nielen stávajú, takéto veci sa aj stali. No to je teda fakt, to je fakt. V prípade požiaru to by bolo niečo strašné. No to je niečo neuveriteľného, čo som ja všetko v tomto dome zapríčinil. Veď toto nie je normálne, pretože len nenormálny človek môže robiť takéto veci ako ja. Podívajte sa, celý mesiac sa teším na tento výlet. Mám všetko pobalené, len nasadnúť do auta, naštartovať. A miesto to, čo sa stalo, nakoniec tu na pripravím terén pre nejaký požiar. No je toto normálne, je toto normálne? Veru nie. Som ja normálny? To prosím nespadá pod domovú správu, aby o tom rozhodovala. Aj normálny človek môže urobiť nenormálnu vec a naopak. Ale aby sme veľa nefilozofovali, súdruh Petrikovič, odpracte skriňu. Odmietam. Opakujte to pred členom verejnej bezpečnosti. Odmietam odpratať skriňu. Pracovali ste, súdruh strážmajster. Teraz je rád na vás. Viete, buďte rozumný, súdruh Petrikovič. Ak odmietate, budete prinútení urobiť to sami. Tak prosím, len na to čakáme. No tak nech sa páči. A keď to odprasete, tak vám ešte uvarím kávu, zatvorím dvere a veselú zábavu vám prajem. Veselú zábavu. No a čo teraz, súdruh Natkonovšik? Čo teraz? Držte ten do koniec. Nechce sa pohnúť. Zastavte akciu. Treba zavolať hasičov. Požiarníkov. Tak teda požiarníkov. Ale situáciu treba riešiť. Skriňa je náhoda, áno. Treba ju nejako odpratať, rozumiete? Skriňa? Mhm. A čo je? No skriňa nie je nič, ale musí preč, no. Nemôžeme nosiť veci. Joj, vy sa sťahujete. Ale nie, ja sa nesťahujem, to sa oni sťahujú. Vymenili byt, no. Rozumieš, Dikár? Rozumiem, nech veci, sem a vaše tam. Ale nie, moje ostanú tu len ich. Treba dať do ich bytu. Ja tak vieš čo, odstúpil od výmene. To nie je dôležité, no tak, bratku. Pardon, to je naozaj veľmi dôležité. Nemám rád, keď robím a pritom neviem, čo robím. Ano. A ja teraz neviem, čo robím. Správne, tá skrine musí preč, treba ju odtiahnuť, no. A to je tá robota? No. A kde ju chcete dať? Mne to je jedno, kde ju dáte mu na chodbu, alebo na ulicu. Počúvajte, a nechcete ju dať do svojho bytu? Veď ja sa nesťahujem!
Dobre, dobre, ja sa len spýtujem. Vy sa nesťahujete. Nie, veď vám hovorím. Toto ste chceli? Len to. A kvôli tomu to ste vlastne ťahali až z Dunajskej Stredy? Keď sa nechcela ani pohnúť. Bola ako zabetónovaná. Ja neviem. Ale keď si niečo vypijem, tak potom viem. Pardon. Mám dve, že zo mňa uťahujete. Pozor, ja som vysoko kvažolikovaný. Ja nie som žiaden trogár. Čo to tu robí? Tá skrýňa! Čo sú? Konečne. Drahí susedia, dnes si mám radostnú správu. Priechod je voľný. Naozaj? Veľmi ľutujem, drahá susedka, že sa budeme musieť ešte dnes večer rozísť. Žiaľ, Braniko, to budeme môcť urobiť až zajtra ráno. Ako ráno? Nosiči prídu až zajtra. Čo zajtra? Už sme všetko dohovorili. Boris, Jana a mama budú spať v Borisovej izbe, ja a susedka v spálni a ty a sused v kuchyni. Ak nie sú hostia zlí, ani byt nie je malý.